Doktorka Lightman? Zúrne potrebujeme vašu pomoc. Počas posledných rokov sa tu stratilo viac ako 200 Američanov. Zväčša to malo niečo spoločné s drogami. Tu naši ľudia nebudú nadšení, keď zistia, že sa angažujete v tomto prípade. Je to jasné? Choďte od toho. Prihlásili ste ma na rande s potenciálnym vrahom? Áno. Nie je to váš typ? Poslali ste niekoho, aby ma sledoval a vyhrážal sa mojej dcere? Ja som ho neposlal, mám inú prácu. Ste otrasný klamár. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.